sleduje koza. Horská koza. Priatelia, v živote každého ačkového moderátora prichádza chvíľa, že ho bude fotiť Lukáš Kimnička. A potom ide fotiť mňa. Síce to dnes bude iba na telefón, ale raz sa k tomu určite dopracujem, že to bude aj na foťák. A ja sa veľmi teším. Teším sa. Nevyzeráš tak, ale dobre. Lebo si meškala. Ja som dneska meškala, lebo som zachraňovala životy ľuďom. Tak, real way. Ide žaba. Ďakujem, bolo to fakt, že povznášajúci krásny vianočný zážitok. Teším sa aj pre mňa. Ďakujem. My sme sa rozhodli, že ideme na menší výlet. Jak sa volá to slovo? Extravilán. Do tatranského extravilánu. Rozhodli sme sa, že ideme na Terio chatu s koňom. Toto je koňo. Nazár. Ja nie som koňo. Rúškovaný Maroš. Pôjdete spolu s nami. Nebola som nikdy na takejto zimnej túre, ale mám mačky. Uvidíme. Pravidlo číslo 1. Každého zdrav. Ahoj, čau. Dobrý. Jedno ako... Pravidlo číslo 1 upravené. Ahoj. Nezdraví sa dobrý, zdraví sa čaute a ahoj. Tak, ty kam, prečo? No, lebo keď potrebuješ pomôcť, tak vieš, každý je kamarát, nie? Jaj? Ale pekne sa pozdraviť, lebo nikdy nevieš, kedy ti niekto môže pomôcť. Takže čau alebo ahoj. Hej, no Bratislavčania moc nevedia zdraviť, to hneď vieš, že keď si na takéto ešte vlasy, tak proste tí ľudia ti neodpovedia. Ale keď ješ tam hore, tak každý sa ti pozdraví, či je starý alebo mladý. Tam to funguje ináč. Sme na hrebenku. Tuto sa nachádza Tatranský ľadový dom, ktorý ukážem iba takto na fotke. Minulý rok som to tu moderovala, teda to otvorenie, a bol to neskutočný zážitok. Ak budete mať šancu niekedy sami ísť, keď to bude hotové, tak určite odporúčam. Čtvrtka idem na Terio chatu. Ešte už som bol vo veľkém hangu v polke, ale ešte som na mňa nedošiel. Napríklad si mám nádhernú, že? Nádhernú. Kde si ma go zjebalo? Jej, čo ti povie, no. Tak idem s vami. Nie, nechod. Drž sa! Si šťastná? Hej. Hold. Je 6.41. A toto je úplne že najlepšie. Ja som si vstala, aby som videla východ slnka. A oplatilo sa. Ježiši, za mnou ide koza, za mnou ide koza. Pane Bože, mňa prenasleduje koza, horská koza. Ja neviem, či ju vidíte. Ja neviem, či to náhodou nie je útočná koza. Ježiši, ona ide pre za mnou.
Je tam koza. Podľa ma išla naháňať. To je krásne. No, môj zlatý pekný. Tak tuto. Toto není koza. Toto je že kamzík. Jeden kamzík. Druhý kamzík. Vidíte ho? Jak by kúka spoza skaly. A tuto je aj tretí kamzík. OK. Vrátili naspäť domov do Bratislavy. Ja ako dobrý majiteľ psa som doniesla zo svojho výletu psovi palicu. Nemôžem ju jej vlastne ani teraz dať, lebo ona by to tu celé roztrúsila, takže to dám zajtra ráno. Sme si dať spraviť testy, aj keď teda sme boli otestovaní všetci aj predtým, ako sme sa stretli, ale chceme byť čo najviac zodpovední. Toto najviac neznášam. Na všetkých výletoch neznášam vybalovať veci a jednoducho to dávať dokopy. Vy asi tušíte, že náš najväčší problém nebol vybaliť veci. Dva dny potom, ako sme sa vrátili z výletu, sme boli na antigenových testoch, ktoré nám vyšli negatívne. Ja som sa ale necítila dobre od pondelku večera. Napriek tomu, že sme mali antigenové testy, ktoré boli obidva negatívne, aj môj, aj Marošov, sme sa rozhodli zostať doma. Podarilo sa nám vybaviť si PCR testy v stredu. V štvrtok sme mali výsledok a boli sme pozitívni obidvaja. Jediné moje šťastie, že po tom negatívnom antigenovom teste som nešla naozaj domov, lebo necítila som sa dobre, ale v pohode to mohlo byť aj svalovou únavou, lebo my sme za 2 dní spravili naozaj veľmi veľa krokov. Mohla to byť úplne v pohode aj svalová únava. Takže sme zostali v Bratislave. Na turistiku sme išli chvíľu predtým, ako začal lockdown. A aj napriek tomu, že sme sa my dali všetci testovať predtým, ako sme išli na turistiku, evidentne si tak nedával pozor úplne každý, kto v ten deň išiel hore. No a stalo sa. Momentálne sme doma už 10. deň. A Marož je úplne fit. A mne sa začali príznaky zhoršovať. Bolia ma plúca, dosť veľa kašlem, páli ma celý hrudný kôš. A chcela by som vám iba povedať jednu vec. Najlepšia prevencia je zostať doma. My sme si mysleli, že si dávame dostatočný pozor, ale nebolo tomu tak. Naše zdravotníctvo je naozaj momentálne na kolenách a pravdepodobne sa nedovoláte ani na záchrannú zdravotnú službu, pretože riešia všetkých, ktorí momentálne ide o život. Prosím vás, dávajte si pozor, zostaňte doma. My si ideme spraviť kapustnicu a ideme oddychovať. Dúfam, že aj vy budete mať pokojného Silvestra. Hlavne nikam nechoďte. Ja viem, že tento lockdown je niečo, čo vám teda dáva dosť veľa slobody, ale ja naozaj dúfam, že chápete vážnosť situácie aj bez toho, aby ste ten COVID museli dostať. Nebudem vás samozrejme ale poučovať. Každý viete veľmi dobre, čo máte robiť. Zostaňte zdraví a ďakujem vám za všetko v tomto roku. Bol si fakt super.